to je čo? Dekoratívna misa, zíde sa na odkladanie kľúčov. Nie, Ellen. Radšej ju chod vrátiť. Ale bola v akcii. Nech bola aj zadarmo s predplatným časopisu Škaredé misy. Nechcem ju na svojom stole. Prečo nie? Braj, prečo nie? Ty si slepý? Nehodí sa k výzdobe. Tak sa tvárme, že ti tú misu dala nejaká baba. To by nefungovalo. Musel by si mať ihličky a dať mi ju nahý a potom netúžim. Fajn, ako chceš. Ale mne sa páči. Dobre, Ellen, tak ti to poviem inak. Neželám si mať tvoju misu na svojom stolíku. Dobre, vieš ty čo? Až ťa ten amok prejde a budeš sa chcieť so mnou porozprávať, budem vo svojej izbe. To nie je tvoja izba, ale moja hostovská izba, jasné? Potom je moje postavenie v tomto dome dosť diskutabilné. S tým len súhlasím. A aby som nezabudol, toto si zober. A odpras láskovo aj tú rohošku s nápisom Vítajte. Tu nie je nikto vítaný. No, matka ma viedla k tomu, aby som si ženy ctil. Ja vždy hovorievam ten špinavý hajzel. Čo je? Toto ma naštvalo. Nemáš rád karamelky? S tými karamelkami mám veľmi konkrétny plán. Takže si si to všiml. Zrejme som sa nevyjadril jasne. Nechcem túto sprostú misu vo svojej obývačke. Povedal si, že ju nechceš v hale ako misu na kľúče. Ale o miske na cukríky nebola reč. Jediné miesto, kde môže byť tá misa, je na tvojej hlave. Prepáč, ale musel som bratovi vysvetliť, že... Neviem, prečo z toho robíš takú vedu. Je to pekná misa. Tá misa je otrasná a je mi zle už pri pohľade na ňu. Pretože si zaujatý. No, nie je pekná. Je fajn. Vidíš? Už sme dva. Nie. Hlasovať sa nebude. Môj brat príživník a baba, ktorú som zbalil na jednu noc. Páni! To som posral. Maj sa, Charlie. No počkaj, len som žartoval. A vieš, čo je najhoršie? To, že som ti uverila ako taká krava. Nie si krava. Takže ti ďakujem. A za čo? No, že som prepásol takú šancu. A bolo by z toho niečo? Mohol som na tom popracovať. Prečo si to už nepriznáme? Tu nejde o misu ani o tú kočku. Ide o moje miesto v tomto dome. Je to trochu inak. Ide aj o tú misu, aj o tú kočku. Lebo ty v tomto dome miesto nemáš. To myslíš celkom vážne? Neviem, čo ti mám na to povedať. Prichýlil som teba aj tvojho syna. A chcem len to, aby si môj domov nezapratal blbosťami. To nie je blbosť. Táto misa bola ručne vyrobená na ostrove Macao. Máš pravdu, bola. A je z nej kopa ručne vyrobených črev. Dúfam, že si spokojný. No jasné. Misa je tam, kam patrí. Čo tu robíš? Len sa rozhliadam. Chýba ti, priznaj sa. Nie, uvažujem, či sa sem zmestí biliard. Nebola vôbec lacná. 14,99. Tak dobre, idem sa teda vybaliť. Mám ti pomôcť? Nie, vďaka. Počuj, Charlie. No? Rád by som sa ti poďakoval. Zachoval si sa ako chlap. Ja som už taký. Váš dom... A my všetci veľmi radi. Náš dom je náš hrad. Som tu šťastný a mám ho rád. Ta-da-ta-da, ta-da-ta. Môj dom, uprostred mojej záhrady, môj dom. Milujem karamel.